Zhasly slzy slané hvězdy, v modrých očiach sa ti brieždí. Na kus blankytu si asi musí každý v daždi počkať. Zhasly slzy slané hvězdy, v modrých očiach sa ti brieždí. V slzavom údolí dost sme boli, slnko môže zás hriať. Prečo chmári v tvári musíš napred mať, aby som znova pocítil slaný strach, slzu na perách, ktorá pálí, keď kalí tvoj zrak. Zhasly slzy slané hviezdy, v modrých očiach smiech sa hniezdí. Ach, nech iskra smiechu z očí v očí skočí mi do očí, do očí, do očí. Dámy a páni, ráčte si všimnúť prenikavé zlepšenie obrazu a zvuku v týchto chvíľach. To vysiela televízny kanál Bratislava 2. Vy, čo nemáte doma televízory, ale ste blízko, tu na uliciach, pristúpte bližšie k nášmu prenosovému vozu. Ale vážení, neokúňajte sa, pristúpte bližšie. Ale vážení, čo vidíte tu na, je prenosový voz Super, ktorý sme si vlastnoručne zostrojili. Dámy a páni, vítajte na vysielaní polosúkromného televízneho štúdia pod holým nebom. Nejde o podvod. Štúdia Bratislava 2. Nejde o podvod ani o príživníctvo. Ide o iniciatívu pracujúceho človeka, mysliteľa. Pýtate sa, aký je systém, pomocou ktorého vysielame náš program Bratislava 2? Je to veľmi jednoduché. Máme špeciálnu kameru, ktorá vysiela obraz vždy vtedy, keď má bratislavské televízne štúdio poruchu. Mariška, dobre, pretiahni tie objektívy, aby sme tam nemali smeti. Vážený, pucuj, ale nemusí to byť celkom. Trocha smetiska tam nechaj, nenaškodí. A my sme využili klzavej soboty na to, aby sme vám tento svetoborný vynález Super predukázali. Náš prenosový voz Super, v ktorom nateraz býva celá moja rodina, kým dostaneme družstevný byt. No chvála Bohu, bude to už 1. februára v roku 1991. Ako vidíte, stojí teraz na Bratislavskej ulici. Spolu s manželom, s dedou a s deťmi robíme program rovno z ulice. Vážení, ja vyzývam všetkých chodcov na uliciach, ktorí v sebe cítia aspoň trošíčku talentu pre hudbu, pre tanec a komedianstvo, aby nám láskave prišli vypomôcť. Vážení, nebude to zadarmo a nebude to za peniaze. Ale vážení, čo máme, to dáme aj do programu. Moja dcéra trochu tančí, moja manželka má také chvíľky poézie a sama to tak trošku nemá v poriadku. Mojich 2 synov som dal vyučiť za šplhúňov. Tí sa u nás nestratia. Synovia, ste pripravení? Vážení, Bratislava 2 začína svoje vysielanie. Chytila jsem na pasece motýlka, protože má v ledě modrá křidílka. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od něj líbat naučím. Líbat naučím.
potom navštívím jedno okno v podkroví. Spáče tiše oslovím a on mi odpoví mi, koukněte se, přiletěl k nám motýlek, protože má párek malých křidílek. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od něj líbat naučím. La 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 la. Sloužil a po mořích se ploužil a každej všivej oceán se pro mě v louži soužil. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, s lodí jménem Bela, co do Šanghaje jela, my rok a půl stáli v Liverpoolu, nalitý jak děla. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. A jedna mladá treska, moc milá a moc hezká, ta s kytkou v tlamě čeká na mě možná ještě dneska. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. 5 let jsem pár svých oudů měl jenom v golfském proudu, snil o slečně, než konečně jsem stoup na rodnou hroudu. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Teď mám jedno přání, už nechat vandrování, mít hospodu a provodu, už nikdy nebejt k mání. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu táhne sám. Vážení priatelia, o chvíľu odbije zvon na Bratislavskom dome polnoc. Dvíham pohár na zdravie všetkým verným televíznym divákom a dúfam, že tých poruch bratislavskej televízii v budúcom roku bude oveľa menej. Želám vám veľa šťastia a zdravia. Dobrý večer. No, dobrý večer. Teraz sa chodí domov? Ale mal som vybavovačky všelijaké. Poznáme tie vaše vybavovačky, poznáme ich. Vybavovačky Dýchnite na mňa. Hlasnejšie. Koľkokrát som vám povedal, že nemáte piť pivo so žinžicou? Kde je výplata? Tak dnes to bolo slabšie, no tak čo ja viem. Čože? Len 2 koruny? No tak s tým teda nevídem do budúcej výplaty. No, zajtra mi má Fero vrátiť ešte tých 50 halierov, čo som mu požičal na auto. Aj to mi odľahlo. Tak v tom prípade môžem korunu zaniesť zajtra ráno do šporiteľne. Večera je na stole. Umyli ste si ruky? Nie. Zase cibula na masti, to sme mali včera. Furt cibula na masti, to je ťažko takto. Vy nemáte rád cibulu na masti? No tak ja mu tu vyváram celý deň a on teraz takto. Ale nemám rád cibulu na masti, mám, ale zase každý deň cibulu na masti, to sa nedá. Dobre, ja vám spravím zajtra mrkvu na divoko. No, čo bolo v robote? A čo by bolo v robote, no? Ráno sme tam prišli a večer sme zase odišli. No. Taká otrava je tam, ja budem musieť zmeniť miesto. Ale prosím vás pekne, také miesto len tak nenájdete. A čo vy tam vlastne vyrábate u vás? To som vám už hovoril 4 razy, také tie malé tie tam. Ja, áno, pamätám sa, to ste mi hovorili. Také tie malé čo strčíte potom do toho oného. No. Toto zamestnanie chcete opustiť, by ste sa zbláznili. Viete, aký by to bol hriech? Ale čo hriech? Viete, koľko vzrušujúcich a krásnych povolaní existuje? Napríklad no povedzte nejaký príklad, chytro. Napríklad striptérka. Jaj. Čo? No striptíz je krásne povolanie, ale striptíz to potrebuje nápad, viete? To ja mám taký nápad na striptíz. No, dávajte pozor. Jedna slečna by sa vyzliekala. No to je dobrý nápad. No počkajte, moment.
Ale obecenstvo... No to by sa nevyzliekalo, to je jasné. To je samozrejme, to viem. Tak tá slečna... Obecenstvo. Slečna by sa vyzliekala a obecenstvo by sa na ňu nedívalo. Tak to nie je dobrý nápad. To nie Počkajte, nechajte ma dopovedať. To obecenstvo by sa na ňu nedívalo voľným okom, ale každý z divákov by dostal takúto doštičku. A tam nakrájal cibulu? Nie. Tam by bola vyrezaná taká kľúčová dierka a cez tú kľúčovú dierku by sa takto ľudia dívali, ako sa tá slečna vyzlieka. Áno, takže to by dostalo to pravé napätie, ten striptiz, ale tá kľúčová dierka, prosím vás, keby mohla byť trochu väčšia, viete? Samozrejme, to nebude na patentný kľúč a potom to môže byť aj kľúčová dierka pre dve osoby. No isté, manželský pár príde a tak sa budú dívať na ten striptiz. Ona ho bude odtískať stále, to by bolo nádherné, ale tá slečna, ona by sa nevyzliekala len tak. Nie, ona by to dostala zaplatené. No ja viem, ale to by sme mali do toho vniesť také národné prvky, viete? Áno, správne. Na stene by visel Jánošík, tiež úplne nahý. No, tak... Jánošík... On by visel na stene a mal by na sebe len valašku, ako vždy. A tá slečna by mala na sebe... Valacha. Čo? Ale prosím vás, valacha. Čo? Ona by mala na sebe taký ten kroj. To je nápad. Slovenský, prostonárodný, slovenský ľudový kroj. Umelecký kroj, áno, taký by mala na sebe. Pod tým by bola úplne nahá. Nie? No, ten kroj by si dala dolu, rozumiete? Samozrejme. Ona by mala strašne veľa tých sukní. Aj lajblík by mala tuto na hlave. by mala takto na hlave a strašne veľa tých sukní a teraz by tie sukne by odkladala, rozumiete? A až by prišlo teda jednu za druhou, tú sukňu, jednu za druhou. Ja by som sa chodil pozerať len na posledné 3. No, čo tam budem čumieť celý večer na sukne? Jednu za druhou by odkladala tie sukne, jednu za druhou, až by prišlo na tú poslednú sukňu a teraz dávajte pozor, by prišlo na tú poslednú sukňu a tu by už nemala. Ježišmária, to by bolo vzrušujúce. Ježišmária, to by niektorých divákov museli vyniesť na psychiatriu. Niektorí by rezignovali po také 27. sukni. To je ako keď ja lúpem kapustu, bože môj, striptease. Ale tí, čo by nerezignovali, tí by sa dočkali. 67. sukňa. 68. sukňa. Napätie sa stupňuje. 69. sukňa. 70. sukňa. A už je to tu. Anča, ako ju Pán Boh stvoril. Ale pod tým by musela ísť vždy vhodná hudba. Áno, vhodná melódia, tá slečna by mohla priamo spievať, myslím, ústne. Áno. A kerú, že pán veľkomožný, kerú. No tú našu 70 sukien mala a predsa sa nevydala. A ja nemám ani jednu, pýtajú ma až za Viedňu.
přiřítí se rozhuřený manžel domů a už v předsíni huláká do kuchyně na svoji manželku. Božka, vím vše. Ona se jenom tak otočí a říká, Alfons, to povídej někomu jinému, tak mi řekni, kdy byla bitva u Slavkova. Príde hosť do reštaurácie, do kaviárne, zavolá čašníka, objednáva si. Pán Vrchný, prosím vás, doneste mi bielú kávu a 2 lúpačky. On hovorí, joj, veľmi ľutujem, ale lúpačky nemáme. On je, aha. No tak viete čo, čaj máte? Čaj máme. No tak mi doneste čaj a 2 lúpačky. No nehnevajte sa, čaj máme, ale lúpačky nemáme. Aha. No a kakao máte? Kakao máme. No tak mi doneste kakao a 2 lúpačky. Vrchný hovorí, tak neurazte sa, ale kávu, čaj, kakao máme, ale lúpačky nemáme. On kývne rukou a hovorí, tak čo mám robiť? Tak mi doneste 2 lúpačky. Manžel sa vráti nečakane z roboty domov a nájde na gauči ženu v krčoch. Telefonuj po doktora, veď umieram. Manžel celý vyplašený uteká k susedom. Telefonuje, ale v tom deti kričia z kuchyne. Táto, v skrini straší. Otec otvorí skriňu a nájde tam priateľa. Vyrúti sa na neho, hovorí, no ty si mi pekný priateľ. V izbe mi umiera žena a ty tu v kuchyni strašíš deti. Před osobní kanceláří se sejdou 2 přítelkyně. Ta jedna povídá, tak co, přijali tě? Ale kde páholka? A ty se taky zbytečně zdržuješ. A proč, povídá ta druhá? No proč? Hledají 20letou sexbombu se 40letou praxí. Kapelo, zahraj tu polku, hezky odpodlaj. Kapelo, zahraj hezky, česky, teď jsme straj. Stále ta plechová trompeta, ať troubí českou polku bez seznání, až je do skolání světa. Ať troubí českou polku bez seznání, až je do skolání světa. Aby sme okolo zábavy nechodili ako okolo horúcej kaše, volačo na rozhýbanie. Máte odvahu začať? Hej. Hej. Skupina Skotů sa rozhodla, že vyleze na jednu vysokou horu. Když byli skoro nahoře, přetrhlo se jim lano a oni tam uvízli na takovým převisu. Trčeli tam den, 2,
psi pomalunku mrzli a tu najednou přiletělo letadlo, helikoptéra, Červený kříž, která je už několik dní hledala. Snesli se těsně na dně a ten jeden umírající skot přišel k sobě a volá nahoru: Kdo jste? Z helikoptery se ozvalo: Červený kříž. Už jsme dali. Tu v Bratislave jeden deduško bol na návšteve, vrátil sa domov z predstavenia, z divadla a súrodenci tam, tí vnúčence a deti sa ho pýtali: tak, dedo, ako sa vám páčilo v divadle? Joj, bolo to výborné. Ale najviac sa mi páčil koniec, keď rozdávali kabáty. Vzal som si 3. Kdybyste dovolil, já bych ještě jeden ze své sbírky. Skot nosil klobouk 20 let. Jednou šel podle řeky, vítr mu ho vzal a odnes do řeky. Skot se tam chtěl vrhnout, lidi ho drželi za kabát, rval si vlasy, naříkal. Pak se uklidnil, odešel zpátky do města, do toho obchodu, kde si před 20 lety ten klobouk koupil. Otevřel dveře, povídá: tak už jsem tady zas. Ja sa zo Škótska vrátim zasa sem do Bratislavy. Takéto mladé dievča, asi 17-ročné, alebo takéto púčik mladý, sa vrátil o 11. večer domov. Otec celý nahnevaný víta svoju dceru vo dverách a hovorí: počúvaj, vôbec sa mi nepáčilo, ako si sa dole pod bránou tým chlapcom boskávala. A ona hovorí: no ani mne nie, ale čo mám robiť, keď je taký neskúsený? Už rok sa končí, vážený. Sme starší, platí to aj pre ženy. Hneď po Silvestri príde zástup obyčajných dní. Viem, ako sa taký deň raz, dva premení. Raz, dva premení. Deň hneď je iný s vtipom ako bez vtipu. Slnko svieti viac reči než vtipu. A s vtipom sa ti stane, čo sa nestáva. Len jedna moja dobrá rada pre vás zostáva, že s dobrým vtipom vždy a všade človek úsmev rozdáva. Na zlatých pieskoch pri mori sa prechádzajú 3 rekreantky. Naraz zbadajú, ako v piesku leží úplne nahý muž. Iba tvár mal zakrytú novinami. Prvá príde k nemu, pozrie a hovorí: aha, to nie je môj muž. Druhá hovorí: ukáž? Fakt, to nie je tvoj muž. Tretia príde: dovolíte? Veď ten vôbec nie je zo zlatých pieskov. Príde žaba k fotografovi a hovorí: pán fotograf, cestujem Tatratúrom a potrebovala by som do pasu fotografiu. Ale keby ste mi spravili takú veľkú hubu, lebo mám takú malú hubu, lebo mám takú veľkú. Dobre, ja si to prichystám, nasvietím a keď poviem žaba ideme, povedz džem a budeš mať takú malú hubu. Dobre. Fotograf si to prichystal, nasvietil a kričí: žaba ideme. Žaba sa zlakla a hovorí: lekvár. Rodina Jožka Dóciho sa chystá na dovolenku k Čiernemu moru. Balia, zrazu Jožo sa pozerá na svoju ženu a hovorí: počúvaj, žena moja,
A na čo ti budú pri mori čierne šaty? Jožinko, ty sa čej zamyslí na tom, ako vieš plávať. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až k ponožkám. Zrazu je to celkom iné, ako bosky hercov v kine. Možno preto, že je prvý a zda to má človek v krvi. Ktorý z chlapcov mi to uverí, ktorý z chlapcov mi to uverí. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až k ponožkám. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až k ponožkám. Bery chladné ako z vosku, pripravené k tomu bosku. Kam dať nos je trocha problém, ináč by to bolo dobré. Aj keď pred ich bytom u dverí, aj keď pred ich bytom u dverí. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až k ponožkám. Pľúcam zrazu chýba kyslík, na čo asi teraz myslí? Vonia všetkým, čo je krásne, počkáme, kým svetlo zhasne. Vlások delí peru od pery, vlások delí peru od pery. Čo sa stane, keď ju... Máte 3 céry. Čítala azda vaša žena Čechovove 3 sestry? Áno, priznám sa teraz, keď už mám tie 3 céry, že moja manželka pred svadbou čítala niekoľkokrát Čechovove 3 sestry. No ale ja sa teraz troška bojím, lebo moja najstaršia dcera Silvia je zalúbená a začala čítať teraz Alibaba a 40 zbojníkov. Ako starý otec sa vám na čo teší. V jednej televíznej inscenácii ste hrali čerta, fíha. Ako ste dokázali stvárniť túto postavu tak presvedčivo, keď na Slovensku nemožno odpozorovať, ako si takí čerti žijú? Už si myslíte, že medzi tými 3 dcerami žijem v nebi? Ivan, list ti poslala Marta Ríšavá z Bratislavy. Pozdravuje ťa a pýta sa, či by si jej nemohol zarecitovať veršík. Som smutného smetiara susedom, strestaného s písaným súpisom. Zase. Môžem tú otázku trošku poopraviť? No, nech sa páči. Bývam vedľa popolvára tuto, ktorého pokarhali kruto. Skutočne strašne smiešne. Čo je lepšie, falošný priateľ alebo falošný nepriateľ? Poznám jedného, ktorý vôbec nemá hudobný sluch a pritom strašne rád spieva. Tak túto falošnosť ešte možno ako tak prepáčiť. Horšie by bolo, keby mu ponúkli miesto riaditeľa hudobnej školy a on by to prijal. V ďalšom liste od Milana Jančoka z Liptova, ktorý adresoval Františkovi Zvaríkovi. Ferko, pre teba otázka. Čítame. Je pes najvernejším priateľom človeka? Je. A viete prečo? Nie. Pretože si nikdy nepožičiava peniaze. Určite jedávate v reštauráciách. Neviete, prečo na našich stoloch nevídať koninu? Tiež sa tomu čudujem, že prečo práve na stolo chýba. Otázky pre Františka Di Barboru. Písala Mária Frkalová. Prvá otázka. Ste skúsený vodič. Viete mi vysvetliť, aký je rozdiel medzi pásmi bezpečnostnými a pásmi podveskovými? Ak manželka nájde v aute vodiča bezpečnostné pásy, tak je všetko v poriadku. Ale ak tam nájde podveskový pás, tak taký garambol ste ešte nevidel. Ďalej. Prečo na Slovensku nevyrábame výťahy? Lebo by sme vyrábali také výťahy, ktoré ľudí ťahajú len hore. A posledná otázka pre vás. Kto môže byť u nás kritikom televíznych programov? U nás? Každý.
aby si vymyslel názy kulisy. Na ňom závisí, kto bude mať veľa ako na mále. Aký bude dej, aké finále. Zapnite kamery, strihnite detail. Chceme ísť k divákom až na kraj sveta. Pustite playbacky, švenknite na celo. Komici baletky, dnes bude veselo. Nechte ti šampanské, sypú sa v litre. Srdečné pozdravy divákom v Nitre. Dnes hráme pre všetkých a preto naživo. Takýto Silvester, to je raz za život. Fľaša je plná. Susedko, ešte nie je to ani Silvestra a oni sú už pod stolom. Kolega, 10 sekúnd som direktorom a už ma ten váš zamestnanec uráža.
Moment. On chce hovoriť s tým vašim drevom. Vyťahnite ho, no. Jaj, to je iná vec. No, veď už idem, susedko. No, konečne. A kdeže boli včera večer, gazda? V hostinci pod Gaštaňom bolo tak veselo, juhu! Celý deň som sa ani len pohnúť nevládal. A čo? Mali údy z drevene léči, čo? Ale čo? Direktor mi v hlave vrtal. Už zasa. Padal mi širák z hlavy. Hej. Tak mi ho priklincoval. Hej, vidím. To náš direktor, ten je zase ohľaduplnejší. Ten mi širák prilepil lepidlom. A to je príjemnejšie. Nož ani nie. Keď sa spotím, lepidlo mi oči zalepí. A ja mám podobné problémy. Hej. V onej... Kde? Nie, v ústnej duti. Jaj, v ústnej. Zuby? Nie, jazyk. Zodral sa, tak mi direktor dal nový stopánky. A mne zasa včera menili nohy. Čo? No, dali mi menšie. Asi preto, aby som nežil na veľkej nohe. Čo tak? Čo? Hovoria. Aj u nás sa chystajú zmeny. Nevravia, aké? No, tam hore na polícii. Aj na polícii? Vedľa mňa leží nová fľaša s farbou. Možno nás budú pretierať. O nie, a to celý? Neviem, a zda len kabáty. Už keď spomínajú kabáty, gazdíčko, vedia, čo sa mi na mojom hereckom povolaní nepáči. Že stále musím meniť kabáty. Za jedno predstavenie aj 3. No, preto, lebo sú leniví. Ale čo by leniví, ale pri tých prevlekom je strašná zima. A to je to najhoršie. Lieto ešte ako tak. Tak. Len aby sme zimu prežili. No, a čoho sa oni obávajú, ha? Čoho? Aby som mnou nepodkúrili. Už veru, nedobre s nami zaobchádzajú. Nedobre, pozrú sa na mňa. 20 rokov hrám v tomto súbore. Tam sa pozri. V tomto súbore a stále hrám sedliaka. Ako ja u nás, v našom súbore. Ja nechcem menovať, ja nie. Ale taká popoluška, tá ide z role do role. Také drevo a samé hlavnej postavy. No, ako u nás Ružena Šípková. Hej. Počúvaj. Hej. Direktor ju vyrobil. Hej. Spáva u ňoho. Kde? Na klavíri. Aha, rozumiem. A hrať nevie. No, a tomuto ja hovorím protekcia. Tak už dosť. Zajtra vás položím na koberec a rozviažem s vami pracovný pomer. Môj cieľ je vždy Maxim, kde rád sa zabavím. Tam tykám všetkým dámam, im sladké mena dávam. Lolo, dodo, žužu, kloklo, margo, frufru, až pre nich zabudnúť viem na svoju drahú zem. Tam šampaňského tok a kankánový skok vie boskom dodať sladkosť, dá vychutnávať radosť. Zlolo, dodo, žužu, kloklo, margo, frufru, až pre nich zabudnúť viem na svoju drahú zem. Oči žiaria, pery vravia, mám ťa rád.
Kade chodím, tam si nôtim, mám ťa rád. Keď mi ruku stisne, jasne hovorím, že to tvoje srdce pre mňa len horí. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Keď mi ruku stisneš, jasne hovorím, že to tvoje srdce pre mňa len horí. Veru ťažké je štúdium žien, lebo na zlosti dvie mužov len. V nich sa nevyzná, to vravím vám, ani čert sám. Nežná tvár, jemný mrav, sladký hlas, v očiach úprimný belasý jas. Vlasy nech zlatej či červenej farby má, predsa nás mužov klamať zná. Ženy, jaj, vy huncúcké ženy. Je Silvester, Cari a juchaká, ten posledný začíná to strašne dobre. Je Silvester, Cari a juchaká, ten posledný deň. Nečakaj ma, starká moja, ja dnes neprídem. Nečakaj ma, starká moja, ja dnes neprídem. Tu som v kraji. Ale ja vás vidím, Miško. Idem totiž k vám, vážení televízni diváci. Zatiaľ iba sám. Práve som sa so slzami v očiach rozlúčil s mojou najdrahšou milovanou manželkou, aby som nasledujúcu hodinu mohol stráviť s vami, vážené milióny televíznych divákov doma pri obrazovkách. Máme pred sebou poslednú hodinu roka na to, aby sme strávili spolu chvíľku a stali ste sa v nej svedkami historického okamihu. Miško, ale tá kapela ma ruší. Poďte domov. Muzikanti, zabalte to, no. No, zabalte to, ďakujem. No, vidíte, hneď je tu pokoj, hneď je tu ticho, Mišinko. Kde sme to prestali? Pri historickom okamihu. Áno, ktorým je usporiadanie prvého maškárneho bálu milovníkov humoru. Ticho! Áno, Miško, máte pravdu, musí tu byť ticho, pretože tu sa dnes bude potichúčky, poľahúčky šíriť osveta zo sveta hitov plných citov. A preto sme pozvali z celého sveta. Máte pravdu, Miško, máte pravdu. Nie z jednoho sveta, ale z 10 svetov sme pozvali expertov, aby sa tá osveta zo sveta hitov čím skôr dostala do sveta milovníkov humoru. Potichúčky, polahúčky. Lebo kde je láska, Ivan, tam je humor. A kde je humor, tam je láska. Láska nebeská. Ach, tá láska nebeská. K sladkým dňom a sladkým nociam Patrí od Bradánov na Bocian. Bocian? Ach,
nemá správny spát. Nemá správný spát bez svatieb a bez rozvodov. Bol by život tichou vodou. Tichou vodou? Ach, tá láska nebeská. Tá láska nebeská. Miláčik, veľmi by som si želala, aby si ma poboskal na 3 miestach. Rýchlo povedz, kde. V Paríži, v Monte Carlo a v Las Vegas. Slečná, mohli by sme ísť do kina. V kine sa vraj človek môže naučiť veľa o láske. Ale nesmie sa dať vyrušovať filmom. Pane. Prosím. Poslyšte. Prosím. Víte, že vy vypadáte úplně jako můj 3. manžel? Vážně? A kolikrát jste byla provdana? 2krát. Nie. Vašu ponuku nemôžem prijať. Ale milostivá. Uvedomte si, že som vdova. Už som stratila 4. manžela. To nič. Raz sa karta musí obrátiť. Marienka, ja som vás dôrazne upozornil, že nesmiete hrať v dvojdielnych plavkách. Prepáčte, a ktorý diel si mám zobliec? Ja vám ukážem. Jožo! Predtým dávno, pred svadbou, si bol šťastný, keď si ma videl denne iba pár minút. Tu máš. No, Mária, na tom sa predsa nič nezmenilo. Milátko, teprve den uplynul od chvíle, kdy jsme se vzali a ty se mnou vadíš. Taky jsem na ten den ale 2 roky čekala. No, pusínka moja zlatá. Prosím, mamička. Rozprávam sa s obsom, nie s tebou. Marienočka, veľmi pekne ste to vyriešili. Vy nie ste taká hlúpa, ako vyzeráte. Práve v tom je medzi nami ten rozdiel. Muž, čo ti zobe zlane, raz navždy nie je chlap, kým trpí odhodlane, tráp si ho len otráp. Muž, čo ti zlane zobe, je sklad na suchý lap, rád by zobe aj zlane obe, len ho nemá rád. Pani suseda, po koho prišla tá sanitka? Pre pána Fazuľu. A čo sa mu stalo? Udrel svoju manželku. Len pochýbaj sa, mamko, kým Janko nie je muž. Kým povyrastie báko, nuž veselú slúž. Raz bude ti červeno, možno už o tom vieš, že ráno priamo poviem, ale nebež, to mňa bež. Moniko, pojď sem. Ano, tati? I když maminka tvrdí, že všichni muži jsou stejní, tak mám za to, že ty se o tom nemusíš každý den přesvědčovat. Rodičia neraz ničia, čo vím, kde sa im zrú. Či to ja som, či ničia, bude im asi furt. Všetci milé dievky, srdečný je aj zlost, im splníte im priania, všetky vždy majú dosť. No, Emilka, máš už 18 rokov, je na čase otvorene si pohovoriť. Ako sa ti páčia muži?
A vieš, oco, už to nie je, ako bývalo. Nič neodmietaj, svokre, vždy milý na ňu buď. Skús o svokru sa oprieť, ak chceš mať v dome kľud. To, čo sa týka svokra, to nie je tvoja vec. Tvoj pevný bod je rázna svokra, kým si je kránej vec. Vyčkám, kým všetkým čašničkám, kým všetkým nedáš šach. Ach, ty môj vetroplach. Vyčkám, kým všetkým čašničkám, kým všetkým nedám mať. Pre seba chcem ťa mať. Na srdci nemám nič, ak sa ma bojíš, krič. Ak nevieš, čo je fór, prilož si termofón. Vyčkám, kým všetkým čašničkám, kým všetkým nedám mať. Pre seba chcem ťa mať. No je 20 rokov. Konečne! Amala! Amala, to si mi v službe robiť nemala. Dovoľte, aby som vás zoznámil. Expertka zo sveta poldecákov, bravča knedla, zela, čiernej kávy a tak ďalej a tak ďalej. Prosím, čo by ste si odo mňa želali? Joj, čo by som si ja želal. O tom je škoda hovoriť. Doneste mi radšej 2 rumy. Vodičom motorových vozidiel, mladistvým, podnapitým a vôbec nikomu alkoholické nápoje nepodávame. Tak aspoň, prosím pekne, suchý rožok. To je nápad. Kto sa dá opiť rožkom, ten v živote veľa usporí. Áno, veľmi správne koná môj personál. Tak sa to teraz vyžaduje však, pretože šíriť osvetu zo sveta hitov plných citov môžu len ľudia triezvi a slušní. Možno sa mi to len sníva, že sa na mňa recidíva. Spíva, pozerá a volá, ober striebro zo stola. Márne bojujem s ňou, márne, sotva pôjdem do kaviárne. Doma groše tuším a som v tom zas po uši. Prepáčte, prosím, a z ktorého sveta ráčite prichádzať vy? Z podsvetia. A čo vás priviedlo do podsvetia? Ťažká filozofická otázka. Kradnúť, alebo nič nemať. Ale vy ste klesli preto, lebo ste nenavštevovali kostoly. Kostoly som navštívil 2-krát. Vynieslo mi to 8 rokov, milostivá. A sedeli ste aj za rozkrádanie? Nie. Vždy až po rozkrádaní. To je 3-krát môžeš hádať. Krvavý Jim. Voda. Šilavý Bill. Voda. Bude a pořád je... Tak se vzdávám, ruce dávám. Už tě mám, další neznámý pachatel.
nasaď si pouta. Zasa samoobsluha. A budeš zpívat, hošánku. Kam si včera šel, tak sám, ty můj kvítku medový. To se nikdo nedoví. Za kým si to šel a kam? Možná měsíc jen to ví, ale ten nic nepoví. S kým si zkusku měl, se ptám. To by nikdo neuhád, na to můžu hlavu dát. Jen já znám, za kým si to šel a kam. Bavím vínom běh, teď jsme vždy ducha plně, nech hýba nám směch. Nech nám, veselý nový rok. Nech nám, navěla plný rok. Jednotová oslova je plná rezký důvod, jednota nadzvuková nás přeskakuje blok. Jsme svoji, jsme svoji, jsme svoji, jsme svoji. Nech nám veselý nový rok. Nech nám navěla plný rok. Nech pesnička vyhrává, nech neprestává znět, nech vtipnější vyhrává, nech